hotový. Dúfam, že sa prepracuje a ani dá ho dneska dole. Neprejde tento čas, neprejde tento podmar. Neodbočím sa dneska zas budeme reprezentovať svoju hudbu. Budem tomuto dávať, tomuto chalanovi, pretože on si myslí, že má jogging nový a že teraz tu môže na mňa hýbať rukami. Pičenie, to hovno dere, kurva. Au. Má na tento pohár slušno, vieš, že môžeme do ňoho iba naplúť. Koniec. Ideš, brácho, kurva. Je to vraže? No dobre, brácho. Kurva, musí byť na teba tvrdý. Nechci vedieť, akú falu čítam z tvojich očí. Keď ťa každý povie, tak ťa v momente pomočí. Ja ti poviem, že ten postih proti tomu sa hocikom otočí. Nedávaj pozor, keď sa ti to teraz nepáľu, tak ťa pošleš tam do holej piče, pošleš ťa rovno do piče! To ti teraz Bráško hovorí, aj keď sme kurva dvaja bratia, to nevadí, my sa nikdy nestratíme, pretože sme ako dvaja gatia, do piče. Musíme teba dávať, ak spolu prístať, tak to dávame. Mám taký pocit, že si dneska musel trošku vypiť.